toto je oblastná výstava zvierat, kde sú vystavené zvieratá vodnej hydiny, hrabavej hydiny, králikov, holubov a exotov. Je vystavených 600 zvierat od 80 vystavovateľov. Máme najväčšie zastúpenie hrabavej hydiny. Od včera vlastne máme edukačnú činnosť v rámci detí, kde sa vlastne zúčastnila stredná odborná škola v rámci praxe. Ďalej nás tu navštívili aj deti z materskej a základnej školy, aby videli, ako vyzerajú vlastne ešte hospodárske zvieratá v čistokrvných plemenách. Čo ti ušiel? Ale povedz pravdu.